Čaute ľudia, vítam vás pri ďalšom videu, no a dnes si ukážeme, ako si urobiť domáci Sloppy Joe. Bude to v podstate taký burger, urobíme si samozrejme aj domáce žemle. A s týmito domácimi žemlami by sme vlastne mohli rovno začať, keďže trvajú najdlhšie, no a začneme s cestom. Do misy, v ktorej budem miesiť cesto, si nasypem 320 g hladkej múky. Ďalej do misy prilejem 50 ml mlieka, alebo 50 g, ja to budem všetko vážiť v jednej mise, takže ja si prilejem 50 g. Ďalej 90 g vody, jedno celé vajíčko a z jedno vajíčka pridáme len žltok. Takto. Ďalej prihodíme 50 g zmeknutého masla, štipku soli a môžeme pridať ešte maličkú štipku cukru, ale naozaj len takto. A ako posledné a najdôležitejšie 12 g čerstvého droždia si takto podrvím medzi prstami. No a teraz môžeme všetko spolu vymiesiť v stroji. Vidíte, krásne takto sa naťahuje, je úplne, že fakt, že jemno vymiesené, úplne na také veľmi jemné cesto, ale zároveň v podstate je o to, aby ste ho miesili až dovtedy, dokedy sa vám prestane odliepať od stien tej misy. To je vtedy ideálne. No môžeme si ho teda zafoliovať a necháme si ho vykysnúť približne hodinu, no a po hodine môžeme pokračovať. Cesto mám perfektne nakysnuté. No môžeme si ho teraz dať na pracovnú dosku a môžeme ďalej pokračovať. Ja si pracovnú dosku jemne pomúčim, cesto si takto vyberiem, jemne cesto takto spracujem a zoberiem si váhu. Celý bochník cesta zvážime a rozdelíme si vlastne na 4 rovnaké menšie bochníky. Cesto váži 566 g, dal som to deleno 4, to je 141,5, ale my to zaokrúhlime na 140 a približne to budú 4 rovnaké kúsky, čiže urobím si 4 140 gramové bochníky. Bochníky teraz rozložím na plech s papierom na pečenie. Tieto bochníky trošku roztlačím do šírky. No a plech môžem teraz zafoliovať. Ja mám taký vyšší plech, čiže mi to bude dobre foliovať. Ak by ste mali taký nižší, tak to len prikryjte utierkou. Možno vám trošku obschnú, je lepšie, keď to zafoliujete, ale dá sa aj tak. Cesto teraz necháme kysnúť približne takých 30 až 45 minút, podľa toho, ako máte teplotu doma. Keď vám to už pekne nakysne, zdvojnásobný objem a bude také pekne gulaté, tak vtedy to cesto bude dobre vykysnuté a potom môžeme ďalej pokračovať. Cesto po 45 minútach perfektne podkyslo, no a teraz si zoberiem jedno vajco a rozbijem si ho do nejakej misky. Prilejem trochu mlieka, vajíčko s mliekom jednoducho premiešam. Cesto môžeme potrieť vajíčkom takto z vrchu. Žemle dám teraz piesť na 200 stupňov, približne na takých 15-20 minút. Budú úplne krásne do zlatice opečené, vnútri jemnučké, mekučké, krehučké, proste to bude bomba. A ešte s tým mesom, ktorý si teraz pripravíme, to bude úplná pecka. Čiže dáme to piesť a môžeme ísť na to meso. Začneme tým, že nakrájam 2 cibule na väčšie kocky. Cibulu mám nakrájanú, rozohrejem si panvicu, do panvice pridám trochu oleja a prihodíme cibulu. Cibulu začneme restovať, ďalej si pretlačím 3 strúčiky cesnaku. No a kým sa zarestuje cibulka, môžeme si nakrájať jednu papriku. Zvyčajne sa používa na toto jedlo zelená paprika, ale ja som takú nenašiel v žiadnom obchode, tak použijem žltú a podľa mňa to je úplne v pohode. Papriku nakrájame taktiež na kucky. Papriku prihodím do panvice. Všetko spolu budeme teraz restovať. No a keď mám zeleninu dobre zarestovanú, môžeme pridať mleté hovädzie mäso. V podstate restovať, lomeno dusiť s tým hovädzím mäsom. Ďalej všetko ešte ochutíme čiernomletým korením a solou. Čierneho mletého korenia sa nemusíte báť. No a ešte soľ. Žemle mám po 15 minútach upečené, vyzerajú perfektne. Trošku mi popraskali, ale to nevadí samozrejme. Z toho celkového dojmu to je úplne v pohode, ale to bude tak prerezávať, čiže je to úplná pohoda. No a mäso teraz budeme vlastne ďalej dusiť a redukovať vodu, kým sa všetko nevyparí, a potom môžeme pokračovať. Mäso mám perfektne zarestované, už sa nám vyparila skoro všetká tekutina, no a môžeme teraz pokračovať ďalej. Ja tu mám paradajkový pretlak, no a ja si pridám približne 2 polievkové lyžice paradajkového pretlaku. Na schvál sme nechali všetku vodu vypariť kvôli tomu, aby sme mohli ten pretlak trochu zarestovať na oleji. Perfektne sa nám to zarestovalo, môžeme priliať do panvice trochu vody, ale nepríliš veľa, aj keď budeme ešte stále samozrejme redukovať, lebo chcem ešte mäso nechať chvíľku podusiť, približne takých 10 minút, nech nám ešte zmekne a potom môžeme ďalej pokračovať. No už sa nám to pekne varí, približne takých 10 minút, ešte stále je to také dosť riedke, čiže necháme ešte ďalej redukovať, no ale medzi tým, kým ešte
budeme redukovať, si môžeme nakrájať žemle, už mi pekne vychladli. Krásne nadýchané, úplne jemnučké, lahučké. Zoberiem si druhú pamicu, tam si ju pomaličky zohriať. Na pamicu si pridám kúsok masla a necháme ho rozpustiť. No a na rozpustenom masle si opečiem žemle. Keď mám šťavu skoro už zredukovanú, tak teraz nakoniec ešte nastruháme cheddar do podstate tejto omesovej omáčky a do toho normálneho receptu sa nedáva, ale nerobím úplne normálny recept, niektoré suroviny tam aj chýbajú. Čiže je to skôr taká moja verzia a ja tam ten cheddar teda dám. Je to super v tom, že to urobí aj také hustejšie, zahustí to, čiže to bude akoby lepšie sa to bude podávať a pridá tam aj super chuť. No a môžeme ešte chvíľku redukovať, aby to bolo naozaj také husté, aby si to dal dať úplne v pohodičke do tej žemly. Vyzerá to perfektne, môžeme si to už naložiť do žemly a bude to pecka. To vám sľubujem. A nakoniec to teda už môžem len ochutnať. Tá žemla, tá je perfektná, to mäso. Ešte dovnútra si môžete nastrávať sír, ten cheddar. Samozrejme bez tej domácej žemle by to nebolo až také dobré. Ale tá domáca žemla je mekučká, nadýchaná s tým mesom, to je úplná bomba, fakt. Je to úplne perfektné, no a ja dúfam, že video sa vám páčilo, ak áno, tak určite like, koment, odber. Dole v popise je link na takéto moje zastieria trička, čiže ak by ste ma chceli podporiť takýmto spôsobom, tak si môžete zakúpiť. No a ak by ste ma chceli podporiť iným spôsobom, tak si môžete kúpiť členstva, ktoré tiež by mal byť link dole v popise. A je tam nejaký taký extra content, zatiaľ iba jedno video, lebo sme teraz začali, ale samozrejme pôjde to akože ďalej a ďalej, takže ak by ste ma chceli podporiť takýmto spôsobom, tak si môžete tiež dole zakúpiť a zároveň sa chcem poďakovať všetkým mojim novým členom, ktorí prišli na tento kanál a samozrejme starým aj všetkým vlastne. Čiže tak, no a uvidíme sa na budúce a čaute.